Ďakujem veľmi pekne za nomináciu. Podpor dobrú vec v linku pod videom. Poďme na to. Kali ma navrhol, neboj sa covidov, zapal si Davidov, vychutnaj iba flow, daj vetu za vetou, dáme to na betón, zvládneme kadečo, diaľnicu babetou, aby nebolo vám málo, dáme tieto repy, mne neubudne a tebe spravím chvíľu prepich, sme to spolu starí, mladí, slobodní aj deti, flowy nahrávané, dané sú pre mňa jak ventil, už máme toho dosť, spravili sme čo sa dalo, chceme znova žiť, mám hlavu ako balón, 10 týždňov komunizmu stalo, čo sa stalo, držali sme hubu a krok, nebolo to málo. Stačilo, chcem ísť na pivo s mojou partijou, vypiť poctivo. Preto pýtam sa Igino dokedy, a či chuťa v bufete vám obedy. Dopraj spasu každej jednej duši, ktorá púša repy v klube do uší. Yeah, Mickey Mosik, The Challenge. Ďalej nominujem Ríša zo Žužulety, ďalej nominujem Adriana a ďalej nominujem Saula. Díky moc páni, teším sa.